Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel ukázať sadu krimpovacích klieští a ukončovacích dutiniek. Je to od firmy Parkside. Cena v predaní v Lidli 22 €. Je to v takomto plastovom organizéri. Výrobca dodal 1800 kusov rôznych veľkostí dutiniek. Sú tu samotné kliešte, tie sú celkom šikovné, lebo jak je vidieť, tak sú samoprispôsobivé. Není to ako na tomto starom druhu, čo som mal moje prvé kliešte na ukončovacie dutinky. Tam si volíme podľa veľkosti, tu je to vlastne očíslované. Kliešte dokážu od 0,25 do 10 mm štvorcových vlastne krimpovať tieto koncovky. A tu je taký jednoduchý schematický návod, je tam zo pár obrázkov a veľkosti dutiniek dodané sú 0,50 mm štvorcových až 10 mm štvorcových. Oni sú od 10 mm dĺžky a tie dve najväčšie 6 mm a 10 mm štvorcových sú v dĺžke 12 mm. V návode máme uvedené ako správne lisovať tie koncovky, takisto na obrázku C je nastavenie klieští. Kliešte majú nastavovaciu skrutku, ktorú keď odšrobujeme, tak môžeme regulovať alebo nastaviť si nižší alebo vyšší tlak alebo silu lisovania. Teraz je to v tretej vlastne polohe, takže môžeme ešte 2 do minusu a 3 do plusu dať. Teraz je to v samozaisťovacej polohe, aby sme to mohli vložiť do organizéru. Používajú sa veľmi jednoducho, používajú sa, to som nepovedal, hlavne na medené lánka, ktoré majú spletené vlastne tenúčké žily, a je to hlavne z toho dôvodu, keď to vložíme do svorkovnice, ten šroub nám v tom mieste môže niektoré tie lánka aj odtrhnúť a není tam taký spoľahlivý spoj, ako keď máme nahodenú túto krimpovaciu koncovku. Ten plast nám uľahčuje navedenie vlastne tých lániek. Stlačíme a je to pevne uzavreté. Teraz už sa to dá krásne vložiť do tej svorkovnice a keď zaistíme to s tou skrutkou, tak to máme spoľahlivý spoj, tie lánka sa nám nikde nerozlezú dookola a maximálne len stlačí toto kovovú dutinku. V tom je istota, robota je rýchla, no je to vlastne niečo na spôsob, jak sa kedysi pocinovávali tieto medené lánka. Toto je značne rýchlejší spôsob použitia. Tu vidím, ktorá sa mi tam bude dať vložiť. No, toto mám moc tesné. Pozriem ešte túto veľkosť. No, toto máme akurát. Takže vložíme, stlačíme a máme krásne ukončený káblik. To je maximálne rýchla práca a dá sa použiť toto vlastne aj na spájanie viacerých vodičov. Keď potrebujeme napríklad dva tenšie, sú na to niekde, tieto sú konkrétne nie z tejto sady, táto je originál robená už na
spájanie dvoch vodičov, ktoré tam v pohode dôjdu, obidva, a je tam na to priestor. Zás len stlačíme a je to v pohode. Máme spojené rovno dva vodiče. Niektorí to poznáte, že keď sa snažíte viac vodičov spojiť na tej svorkovnici, tak není to moc spoľahlivé. Uteká napríklad jeden ten vodič, aj keď sú skrútené. Takto je to na pohodu. Keď potrebujeme napríklad kratšiu koncovku, tak sa to dá takto pekne ucvaknúť a napríklad keď používame takéto menšie svorkovnice, dá sa to tam vložiť. Je to maximálne jednoduché oproti týmto starým kliešťam. Za cenu 22 €, tak sa to aj pohybuje na trhu s väčšou alebo menšou sádou tých dutiniek. To je asi k týmto kliešťam všetko. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.